Ty se mešel, zradíš čas, spožehnání. Tu sa dobre počúva. Legenda československých ľudoviek, fenomenálny Jožka Černý, exkluzívne len pre televíziu Senzi, príde zaspievať už 12. júna do Brnoláková. A spolu s ním aj skvelí Otto Vajter a Andrea Fischer, sestry Vacmaňákové a Daniel Smolka, Daniel Porubský a samozrejme Milan Perný a Hergotovci. Príďte sa zabaviť do Bernolákovskej pálenice a stretnúť svojich obľúbencov zo Senzy v dobrej nálade. Tešíme sa na vás pri nakrúcaní hudobno-zábavnej show Hudba hraj, tentokrát v Bernolákove. Viac info aj na www.senzy.sk alebo na Facebooku, Instagrame a YouTube kanále Televízie Senzy.